Relácia slovenskej televízie Eurofondy od A po Z vám povie, kde získať peniaze na vaše projekty. V európskych dialógoch odpovieme priamo na vaše otázky a v európskych otáznikoch sa dozviete všetko o svojej profesii. Mailujte na europa@stv.sk alebo telefonujte 02 60 61 24 56. Eugen Korda. Od nového roku vás budem sprevádzať reláciou Reportéri. Nový začiatok. Ľubica Kostercová. Od nového roku sa budeme stretávať pri športových správach. Nový začiatok. Máte radi kriminálne zápletky? Som Richard Mark. Scény plné napätia, výborní slovenskí herci a to všetko v jednom filme. To je vaša verzia. Môže byť aj vaša. V sobotu večer na Dvojke, tak čo? Ideš do toho? Ján Plesník. Od nového roku sa budeme stretávať pri športových správach. Nový začiatok. Ľudmila Farkašovská. Od nového roka sa budeme stretávať v správach STV. Teším sa na vás. Nový začiatok. Ich životné krédo je obchod za každú cenu. Rýchlosť, pohotovosť a dômyselnosť sú ich prednosťou. Najlepší z najlepších. Obchodníci. Váš nový seriál plný napätia vždy v nedeľu a pondelok večer na obrazovkách slovenskej televízie. Peter Kočiš. Už onedlho sa stretneme pri relácii Superquiz. Teším sa na vás. Nový začiatok. Chcete sa stretnúť so svojou starou láskou? Napíšte nám, zavolajte nám. Nová zábavná rodinná show o ľuďoch a pre ľudí. Pošta pre teba. Od 17. januára na Jednotke. Jana Majeská. Od nového roka sa budeme stretávať v správach STV. Teším sa na vás. Nový začiatok. Túto reláciu vám prinášajú Škoda Auto Slovensko, Česká poisťovňa, Matador a OMV Slovensko.